Hlavným zámerom pri zavedení služby podpora samostatného bývania bolo podporiť človeka v prirodzenom domácom prostredí a vytvoriť okolo neho sieť komunitných vzťahov. Donedávna nám chýbala služba, ktorá by umožnila ľuďom s rôznymi zdravotnými znevýhodneniami mať skutočne vlastný domov a nezávisle v ňom žiť. Ľudia so zdravotným postihnutím na Slovensku boli odkázaní najmä na celoročné služby domovov sociálnych služieb alebo zariadení podporovaného bývania. Prvé domovy sociálnych služieb vznikali po druhej svetovej vojne. Neraz v skonfiškovaných kaštieľoch, neskôr v rôznych ubytovniach, často vzdialených od života bežných ľudí. Pred 30 rokmi začali u nás vznikať zariadenia podporovaného bývania, ktoré sa už väčšmi podobali na normálnu domácnosť. Ľudia, žijúci v podporovanom bývaní, sa zvyčajne podieľajú na chode domácnosti, majú svoj vlastný priestor a majú viac možností ísť z domu von za múry zariadenia. V ideálnom prípade trávia čas cez deň mimo domu. Reálna podpora nezávislého života, ku ktorej sme sa ako štát zaviazali prijatím dohovoru o právach osôb so zdravotným postihnutím, nie je jednoduchý ani rýchly proces. Preto Slovensko už koncom roka 2011 prijalo stratégiu deinštitucionalizácie. Odvtedy vzniklo na papieri viacero dobrých zámerov a dokumentov, realizácia však pokrivkáva. Jedným z pozitívnych krokov bolo práve zavedenie novej sociálnej služby podpora samostatného bývania. Táto služba je jedinečná, je šitá na mieru konkrétneho človeka alebo rodiny. Vníma všetky ich potreby. Aj keď samotný názov služby hovorí o bývaní, zákon priamo pomenúváva rôzne oblasti života, ktoré služba podporuje. Najčastejšie sociálny pracovník prichádza domov ku klientovi. Je veľmi dôležité, aby si uvedomil, že nie je u seba v kancelárii. Musia si navzájom dôverovať, to je nevyhnutná podmienka úspechu. Rozsah podpory si vopred spolu dohodnú a vnesú ho do zmluvy o poskytovaní služby. Samozrejmosťou je individuálne plánovanie, ktoré pomenováva konkrétne ciele a zodpovednosti, ktoré chce človek vo svojom živote dosiahnuť. Niekto potrebuje podporu pri starostlivosti o domácnosť, iný pomoc s hospodárením a peniazmi alebo s nakupovaním. Dôležitá je pomoc pri organizovaní času a hľadaní zmysluplných aktivít. Nájsť miesta a činnosti, kde sa môže klient zapojiť. Na začiatku ho možno treba sprevádzať a trénovať v samostatnosti. Keď nadobudne nové zručnosti a vedomosti, prispôsobujú sa tomu aj dohodnuté oblasti podpory a ich rozsah. Flexibilita je ďalšou veľmi dôležitou charakteristikou tejto služby. O podpore samostatného bývania sa hovorí najmä v súvislosti s ľuďmi so zdravotným postihnutím, ale takáto služba je vhodná aj pre tých, ktorí sa ocitnú v nepriaznivej sociálnej situácii. Takáto služba by mala byť súčasťou systému komunitných služieb a zabezpečovať sieťovanie podpory človeka. Možností je veľa, len ich treba nachádzať. Vybudovaním siete vzťahov môžeme skutočne predísť sociálnemu vylúčeniu znevýhodneného človeka a podporiť ho v nezávislom živote medzi nami ostatnými.